Viete, čo majú spoločné vaše zdravie a stav vášho domova so statickou elektrinou? Statická elektrina mimo iného môže spôsobiť nepohodlie, nespavosť a zvýšenú úroveň stresu, čo má negatívny vplyv na váš spánok aj celkové zdravie. Okrem toho môže prispievať k suchému vzduchu a podráždeniu dýchacích ciest a pokožky, čo vedie k respiračným problémom a alergiám, ale máte možnosť tomu zabrániť. Uistite sa, že vaša spálňa bude miestom, kde sa budete cítiť nielen pohodlne, ale aj zdravo. Príjmite kroky na minimalizáciu statickej elektriny a zabezpečte si tak pokojný a zdravý spánok. Vaše zdravie si zaslúži tú najlepšiu starostlivosť. Zapojte sa do procesu návrhu vášho domova alebo bytu tak, aby bol nielen esteticky príjemný, ale aj zdravý. Venujte pozornosť detailom, ktoré ovplyvňujú váš každodenný život a zabezpečte si kvalitný spánok a pohodu v novom domove. Nechajte svoj dom zrkadliť nielen váš štýl, ale aj vašu starostlivosť o zdravie a pohodu. Zabezpečte si zdravý spánok už teraz.